vedľa neho. V dvojbloku teda Marian a German Malt, dvaja trojročiaci, ktorí majú medzi sebou rozdiel 12-14 kg. Na tretej prebežnej pozícii napreduje v enormnom tempe Sedy, na štvrtej priečke potom Odin vedela Roland Bokampom a na piatej teda zároveň poslednej v tejto chvíli domáca Red Flower, ktorá je 6 zložok o špice. Tu stále zaobstarávajú Marian a German Malt, ktorý bude musieť ísť do oblúka nevýhodnou druhou stopou. Marian a German Malt sa otrhli na 3 dĺžky od Odina, na štvrtej prebežnej pozícii hasne Sedy a strieda ho tam zrejme, ak dobre vidím, vnútraškom Red Flower, ktorá je 6 zložok od German Malta. Ten preberá vedenie po polovici dostiel cez tzv. Pieskovú cestu. German Malt 4 dĺžky za ním, potom Marian, ktorý ide iba svoje. Pomaličky sa na jeho úroveň pridružuje Odin. German Malt točí ako prvý do cieľov rovinky, štvrtý dostiel popoludňa memoriálu Emil Šulgana, reprezentant doktora Jiřího Charvata, má 2 dĺžky k dobru, ale Marian teraz znova nasadzuje Odin stredom dráhy a z vonkajšej strany letí Red Flower, pri bariére naopak Sedy. Teraz sa to handicapovo vyrovnalo a German Malt je pod veľkým tlakom a obrovské problémy. V tejto chvíli už Odin vedie s Loranom Bokampom pre Staňu Terezia Borek do lásky. Odin preberá vedenie, Red Flower letí, German Malt sa ešte snaží vzdorovať, ale bude to Odin pre German Maltom, tretia Red Flower, ďalej Mariana Sedy.